Máme tu poslednú šancu pre milovníkov krásy nakúpiť na našom e-shope a získať darčeky, pretože náš Black Friday bude končiť 30.11. o polnoci. Čo teda získavate? Pri nákupe nad 30 eur získavate nami vyvinutú húbku The Starlet's Puff. Táto húbka je väčšia, perfektne sa drží v ruke a kvôli jej povrchu a materiálu reguluje vlhkosť a perfektne zapracuje produkty, aby ste vyzerali bezchybne. Pri nákupe nad 60 eur získavate už spomínanú húbku a takisto náš štetec číslo 11, ktorý je určený na tekuté produkty, ako je napríklad korektor, rozjasňovač a dokonca aj na make-up, ak si potrebujete opraviť menšie plochy tváre. No a pri nákupe nad 100 eur získavate už spomínané dva produkty, no a takisto prístup k môjmu novému online kurzu 10+1, čo je mojich 10 exkluzívnych make-up tipov plus jeden bonusový. Takže neváhajte, navštívte glamourgardencosmetics.cz a ak ste noví na našom e-shope, tak nezabudnite uplatiť našu 10% zľavu za prvý nákup, ktorú uvidíte na domovej stránke. Happy shopping!